a pašiarky a budúci týždeň. Tak na čo treba robiť? Nič sa nedá robiť. Keď basa umrela, mŕtvého treba pochovať. Klasicky, aby sme nezabudli aj na to, že pomaly končí pašiankové obdobie, aby sme aj ráno určite vy starší viete, že klasicky vždy končí do pašiankového obdobie pochovaním basy. Tak sme si to nemohli odpustiť ani my, keďže ju máme. Dolores, Dolores, naučia ťa pekle mores. Ešte včera som ti hladká líčka, dneska ti už horí sviečka. Včera som ti ešte hladkal kolena, dneska si už na márach vystrená. S Bohom to spočívaj, basa premilá, aby si sa k veľkej noci opäť vzbudila. Dolores, Dolores, naučia ťa pekle mores.